V nedeľu 17. apríla sa v areáli štadióna TJ Iskra Holíč otvorili brány už 9. ročníka jarnej motoristickej burzy. Organizátorov z miestneho klubu historických vozidiel potešilo príjemné slnečné počasie, ale aj samotná účasť. Na burzu zavítalo rekordných 2316 platiacich návštevníkov. Z pestrej ponuky rovnako rekordného počtu 233 predajných miest si mohli vybrať náhradné diely, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel, motoristickú literatúru a mnoho iného i nemotoristického sortimentu. Súčasťou podujatia bola opäť výstava veteránov. Návštevníci sa mohli pokochať doteraz najvyšším počtom vystavovaných exponátov a obdivovať 50 automobilov a 41 motocyklov. Aj tento raz mali možnosť rozhodnúť hlasovaním o najkrajšom vozidle v každej kategórii. Z 500 odovzdaných platných anketových lístkov získala najvyšší počet medzi motocyklami Praga 350, s ktorou sa prišiel predstaviť Oldřich Dědeček z Hluku. Moja hekla, jak nebude pohár, nechodom! Druhý najvyšší počet hlasov dostala Java 550, Holíčana Františka Bilovského. Ako tretia sa umiestnila Java 500, Tomáša Habu zo Štefanova. Toto je z roku 30-31, vyráběly se asi 4 roky a podle doslechu bylo vyrobených asi 1000 kusů. Má to 15 koní, je to 350 OHC, což je u nás málo motocyklu OHC, že? Má to kardan, což je druhý motocykl na kardan u nás. Nespomínám si zrovna, který typ to byl. A je to taková technická rarita, tak spotřebu nějak nevím, 3-4 litry já si myslím a tu stovku to jede asi. No. V kategórii najkrajší automobil získala najvyšší počet hlasov legendárna ruská limuzína GAZ-13 Čajka majiteľa Emila Kuchinku z Veľkej nad Veličkou. Ako druhý sa umiestnil Martin Haba zo Štefanova s Tatrou 57. Cenu za tretie miesto si prevzal z rúk primátora Zdenka Čambala Ferdinand Čaňo z Uherského Hradišťa s vozidlom Aero 30. Priaznivci motorizmu i historických veteránov sa už teraz môžu tešiť na ďalšiu jesennú motoristickú burzu v Holíči, ktorá sa uskutoční 11. septembra.